Ahojte všetci, vítajte pri mojom videu. Je to taká miniséria o mojom 7-dňovom pôste, ktorý som prednedávnom absolvovala a dokumentovala som to tak, ako som to cez deň zažila, aké boli moje skúsenosti a zážitky s tým, ako som sa cítila, ako to prebiehalo. Ale prvnež vstúpime do toho denného blogovania, tak som chcela povedať, cez aké štádia v tie jednotlivé dni vaše telo ide. A úplne tých prvých 24 hodín sa dejú nejaké veci počas toho pôstu, ktoré je možno dobre vedieť, alebo ja som rada, keď ich viem. Takže ideme do toho. Za prvých 12 hodín pôstu, čo sa bežne deje pri prerušovanom pôste, sa dostávate do prvého štádia, a to je štádium ketózy, čiže telo prepína na alternatívny zdroj energie a to využíva pre pohon. A do 18 hodín sa vám to zvýši ešte podstatne viac tá ketóza, takže ste v takej intenzívnejšej ketóze, čo je pre vaše telo veľmi dobré. A do 24 hodín sa dostanete do štádia autofágy. Autofága je úžasná vec. Takže autofága je úplne úžasná vec, ktorá vám vlastne umožňuje používať pre pohon poškodené bunky, ktoré sa za ten život tam ako nazbierajú. Proste to sa tam deje, oni sú poškodené, zle sa poskladajú a telo to tam niekde po tele odloží. A tento pôst, to je také jarné, veľké upratovanie. Vyčistíte svoje telo a vlastne táto autofága je jeden z tých procesov, ktorá to ako keby zahajuje a je úplne skvelá pre telo. A je vynikajúce, že už sa do tohto štádia dostávate prvých 24 hodín. Pre ľudí, ktorí bežne robia prerušovaný pôst, alebo ľudia, ktorí proste občas skúšajú pôsty, prvých 24 hodín nie je veľký problém. Celkovo hladina hladu nie je veľká, ani nič podobné, ale to uvidíte vo videu, ktoré som točila. Všetky tie štádia, cez ktoré telo prechádza počas 7-dňového pôstu podľa jednotlivých dní, budem písať do blogu. Ten nájdete potom dole v popise a môžete si prečítať k tomu článok. Toto je vyslovene dokument, ako to denne šlo a nestriham to veľmi, je to tak, ako som to zažívala a čo ma popri tom napadlo. Ak by ste mali nejaké otázky, lebo som to tu nedoplnila, tak sa kľudne pýtajte, nemám s tým problém, rada vám odpoviem. A prajem vám príjemné sledovanie mojej pôstnej cesty. Ahojte! Aktuálne teraz je okolo 3 hodiny 30 a mám za sebou 11 hodín pôstu, čo nie je nič, pretože to robím bežne v bežnom živote, takže zaujímavé video bude zajtra ráno, keď idem na svoju krízovú hodinku, už niekoľko pôstov mám za sebou. Skúsim chodiť, možno niekde bude tma. Lebo teraz mám krátku prechádzku po behu a potom idem cvičiť s činkami a potom si nastrečujem fascie a potom plánujem pracovať. Takže aby som to nejak stíhala do svojho programu, ale aj dokumentovala, čo sa deje, tak toto možno bude v tme, to video. Takže dneska som neočakávane bola zobudená nejakou rodinnou situáciou, mi volali o polnoci a niečo sa riešilo, takže som od polnoci nespala. Išla som skoro spať, okolo 7:20, takže som naspala 4 hodiny a moje telo si myslí, že spať nebude a samozrejme s tou situáciou tiež som premýšľala, čo sa stalo. Našťastie vo finále to nebolo nič vážne, ale už som nezaspala. Takže som si dala yoga nidru, ktorá je skvelá náhrada, pokiaľ máte problém so spánkom, tak si aspoň doplníte energiu takto. No a potom som si pozrela alebo vypočúvala nejaké videá, lebo pre 4 hodinou ráno nie je dobre pozerať na displej, tak to sa snažím ako nerobiť, len tentokrát nešlo to obísť, keď som riešila tú rodinnú situáciu. No a teraz som si vybehla von, zabehať po špičkách a zatrénovať a to už som hovorila, čo ďalšie budem robiť. Zajtra určite neplánujem takúto výkonnú aktivitu, pretože pre mňa druhý deň postu alebo okolo 36 hodín to býva náročné. Uvidíme, ako to bude teraz, určite to zdokumentujem, lebo už strašne dlho sa chcem podeliť o to, čo pre mňa pôsty robia a aby ste sa vedeli rozhodnúť, či áno alebo nie. Takže momentálne vás pozdravujem z krátkej prechádzky a behu a budem sa snažiť cez deň dokumentovať, ale tento prvý deň nebude veľmi záživný, pretože ja väčšinou do také 12 koľkokrát nemám ani hlad. Veľakrát dávam 24-hodinové pôsty, takže moje telo je na pôsty zvyknuté. O tej 16. už si začne pýtať jedlo, ale to sa potom dá celkom ľahko zaspať a vydržať. A
A dneska idem čisto na vode a zajtra si dovolím nejakú náhradu kávy, buď cikorkovú alebo nejakú bezkofeínovú, nepijem kofeín. Ide vlak. Neviem, či ho vidno. Alebo lupinovú, takže alebo nejaké to raňajkovú kávu, ale čiernu a dám si do toho trochu škorice, takže alebo možno aj bez škorice, to uvidím. Ale prvý deň až do, respektíve zajtra do tých 36 hodín pôjdem čisto na vode. Robila som bežne aj predtým čisté vodné pôsty. Benefity pôstu určite postupne zdieľam a dám vedieť, buď nahrám video alebo napíšem do textu a aj nejaké rizika, ktoré sú s tým spojené. Ja zatiaľ som mala len benefity a preto ich opakujem a som spokojná. A tentokrát je cieľ ísť tých 7 dní a potom ísť ďalších 14 dní len na, jak to volám ja, ZOO, zelenina, ovocie a vývar. Vývar zeleninový som na celorastlinnej strave, nejem žiadne živočíšne produkty a snažím sa aj z rastlinu čo najviac celú. A bez soli, oleja a cukru. Tak toto je môj prípad, k tomu tiež bližšie. Ak by vás niečo zaujímalo, píšte dole do komentárov. Budem sa snažiť odpovedať a budem dokumentovať túto cestu. Takže budem to uploadovať na internet, aby ste o tom vedeli a mohli si niečo zobrať z toho pre seba. Tak, prajem krásne, dobré ráno a držte mi palce, nech ten pôst prebieha dobre a ľahko. Takže dôkaz, ide sa na činky, krátke asi 10-minútové cvičenie a potom mám v pláne nejaké 30-minútové cvičenie fascií. Tak ide sa na to. Krásny deň. Momentálne na prechádzke pri rieke. Mám 26 hodín pústu za sebou a cítim sa naozaj dobre a plná energie a cez obed 2 hoďky si pospala, takže som dospala ten nedostatok, ktorý som mala. A čo sa dá povedať, že určite ten šport ranný pomohol, pretože aktivita, šport a prechádzky pomáhajú sa dostať do toho stavu ketózy rýchlejšie. Vlastne ten pocit hladu nie je taký intenzívny a môžem povedať, že pri tomto pôste ten pocit hladu vôbec nie je silný. A keď človek ide na tak krásnu prechádzku pri rieke, a ako tu mám za sebou, tak je to nádhera. Takže 26 hodín, super!